Začína sa bitka, takže ja sa odtiaľto radšej rýchlo vykážem. Poď tu vniččkám, chlapcom, poď. Počkaj, dielko. Poď tam dopredu s chlapcom, dobre? Tam počkaj. Poď tak tu vedľa toho, no. Tak, hačaj si tak, hačaj, na zem. Hačaj si, tak. Nie, tak to nejde. Takže ako vidíte, tak Stiborovci si šarvátku v obci nenechali lúbiť a veľmi rázným a rýchlým prepadom priam bojom schodu zaútočili na husický tábor. Husitom teraz je naozaj o život a vidíte, že bránia posledné možné postavenia vo svojom tvrdo obrnenom tábore. To iba akože, takúto chlapčíkom. Vidíte, že Husitom sa darí udržať línie a Stiborovci majú problémy, a pravdepodobne budú musieť ustúpiť a zreorganizovať svoje jednotky, pretože majú aj nejaké straty. Takže rýchly útok, prekvapivý útok sa nevydaril, prekvapivý útok nie je účinný, pravdepodobne vyskúšajú iný spôsob a to palné zbrane, novinka 15. storočia, stále častejšie sa dostávala do módy, tak uvidíme, či sa dostanú k slovu aj tieto palné zbrane. Palné zbrane mávali husiti, ale samozrejme aj Stiborovci. Kto ti daroval mesto, kedy? Pred chvíľou! Nebuď smiešný, to, že som ti skočil pre ešte posledne znamená, že si dal zadarmo toto mesto. No a máme tu vyjednávanie. Opäť sa skúsime mierovou cestou dohodnúť, pokiaľ to nepôjde. Pravdepodobne bude pokračovať. Pokoj! Pane! Čo si o tom myslíte? Jaký ste vy smiešný? A sám bol mu dať Stiborie tu! Ja sa dám Čo si si myslel, že koho sa to nese? Ty na blízko, nie? Máš poslednú šancu, aby si sa stiahol. Vojvoda Stibor so svojou bojovou štandardou prišiel osobne. Nesiahneme! Vypálime vás! Keď nechcú takto, tak ich trošku pokropíme. Chlapi, ste pripravení? Takže mierová cesta opäť zlyhala, opäť sme sa nedohodli, takže na radu prichádzajú tie tvrdšie prostriedky. Drgnete prosím aj do toho, áno. Tebe ako zbierajú bobcovi tam. Chodí aj mŕtvo. Dobre, zadelá, chlapi! Komu zadelá? A teraz si ukážeme pizzice! Komorovka! Wow! A máme to tu, dostávajú sa k slovu palné zbrane, v tomto prípade tie najmodernejšie zbrane 15. storočia, tzv. Rýchlica, komorové dielo. Teraz ďalšie bude, pozor, Alan kúši. Neboj sa. Počas rýka! Pozor, strelci, vidieť nás!
teraz z druhej strany. No a keďže sme v Uhorsku, tak tradičné remeslo lučišnícke sa dostane takisto k slovu popri palných zbraniach. Týkajú dozadu nabí. Delostrelecká ani lučišnícka výmena zatiaľ nepriniesla ďalšie výsledky. Ani jeden z táborov nechce ustúpiť. Takže uvidíme. Pravdepodobne sa to rozhodne opäť vo bojovej formácii. Pravdepodobne sa rozhodne opäť v nejakej línii. Na jednej strane vojvoda Stibor so svojou chrabrou posádkou hradu, no a na druhej strane naši reformátori, husiti, ktorí by chceli vás všetkých prijímať podobným spôsobom. Uvidíme, či sa im to podarí halapartňami a bojovými kladivami. Ved je zatiaľ nerozhodný. Bojová formácia sa rozpadla do malých bojových hlúčikov, ktoré sa snažia zvrátiť dej, snažia sa zvrátiť nejakým spôsobom priebeh boja, ale opäť vidíme, že sa vojsko odpútava a snaží sa dostať naspäť do svojich pôvodných palebných postavení. Na poli ostávajú zranení, možno aj mŕtvi, no a jednotkám sa opäť nepodarilo preraziť formáciu nepriateľa. Takisto Stiborová posádka a spolu s huzitmi musia sa vrátiť do svojich pôvodných postavení. Uvidíme, čo bude ďalej. Vaša, len príjmanie pod obojím je pravá viera. Je to vaše praktické pákosti, psychote rozprávať. My sme vypočuli len volanie našich bratov na pomoc. Táto spanilá jazda v Uhorsku dosiahne svoj cieľ. Ale nekrácovanie! To je spanilá jazda! Tomu sa nevyhneme! Keď Boh dá, celá Európa nám bude patriť, ale to sa nikdy nestane. Tu je hanba! My fungujeme podľa schopností človeka, nie podľa príslušnosti k stavu. Nedá sa, tak boj! Stiahneme sa! Máme tu opäť boj. Ideologická rozpráva nepriniesie žiadne výsledky, takže uvidíme. A toto je čo? Pozri sa! Vidíš to? To sú dve veľké zbrane! A možno, že s nimi niečo dosiahneš. Bolo to od teba čestné gesto. Budeš mať rýchlu a bezbolestnú smrť.
Takže predsa len, bolo tam nejaké gesto pre nášho husického veliteľa, ktorý postrácal čiastky svojej výstroje, no ale opäť sme sa nedohodli, ideológia zlyhala a pravdepodobne dôjde opäť k tej tvrdšej ideológii strelných zbraní a čierneho prachu. Pojďte, nemôžeme zamilení. Aj gule nám ráste, už sa namíňajú. Čo to stalo, to dalo? Do tohto 2 zlaté a do toho 10 zlaté. Hodíme, poď. Jediný som musel predať, že som to mal naladovať. A pre našich mŕtvych máme aj vlastné porebníctvo. Počkaj, ja to zameral lepšie, svine jedni. To je zlatý byl. Dobre, no